Konečne dorazil druhý trailer na Avengers Doomsday a opäť nám potvrdil informácie, ktoré predtým unikli. Konečne nám ukázali pôvod doktora Dooma a taktiež sme videli neuveriteľný pohľad na Sentinelov. Dnes si preto trailer rozoberieme scénu po scéne a pozrieme sa na všetko, čo nám druhá upútavka o Doomsday prezradila. Trailer sa začína Doomom sediacim na svojom tróne v Latvérii. Dole vidíme magické symboly, ktoré nám pripomínajú, že jeho schopnosti nepramenia len z technológie, ale sú kombináciou mágie a vedy. Počujeme hlas Sue Storm, ktorá hovorí: "Nikdy som nestretla nikoho múdrejšieho ako Viktora. Vždy bol milý a láskavý. Už ho však nespoznávam. Potom mu však zobrali všetko, čo miloval. Vedela som, že stratil sám seba, ale netušila som, ako veľmi ho to zlomilo." Toto nám potvrdzuje, že Doom bol priateľom Fantastickej štvorky a v minulosti bol dobrým človekom. Všetko sa však zmenilo, keď prišiel o svoju rodinu a stal sa z neho záporák. V podstate tým potvrdzujú všetko, čo sa hovorilo v únikoch. Zatiaľ čo počujeme Sue, ktorá má ten svoj prejav, vidíme Dooma, ako pozoruje ilustráciu matky s dieťaťom. Toto je samozrejme odkaz na jeho stratenú rodinu a potvrdzujú nám, že jeho manželka aj syn zomreli a toto je Doomová motivácia, kvôli ktorej sa rozhodol, že začne celé Doomsday. Uniknuté informácie hovorili, že Viktor bol spočiatku vedcom, ktorý sa pokúsil zastaviť incursion alebo pád svojej planéty, svojho sveta, ale neúspešne. Počas experimentov zomrela jeho rodina a on zostal znetvorený. V tomto filme je jeho cieľom urýchliť zničenie vesmírov, aby spôsobil kolaps multivesmíru. Týmto spôsobom bude môcť realitu pretvoriť podľa svojej vôle a samozrejme oživiť svoju rodinu. Presúvame sa do miestnosti, kde vidíme Magneta, Gambita a Steva. Samotná miestnosť síce neukrýva žiadne zásadné informácie, ale už len pohľad na túto trojicu spolu je neuveriteľný. Ešte dôležitejšie však je, čo nám táto scéna potvrdzuje. X-meni budú na konci filmu spojencami. V minulom traileri sme ich videli ako rivalov, ktorí bojujú proti Avengers, no dôvodom bolo asi to, že Avengers považovali za neznámu hrozbu vo svojom svete. Konflikt teda medzi nimi bude, no nakoniec si uvedomia, že sa musia spojiť a poraziť doktora Dooma. Vidíme Shang-Chiho spolu so Shuri a zvyškom skupiny v dome, dokonca medzi nimi je aj Namor. Na prvý pohľad nejde o nič extra zaujímavé, no keď sa pozrieme bližšie, Shang-Chi má na tvári viditeľné zranenia. To by mohlo naznačovať, že táto scéna sa odohráva až po jeho súboji s Gambitom. V tomto momente už teda pravdepodobne máme všetky týmy pohromade a pripravujú sa na veľký finálny súboj. Thor sa objavuje na kolenách a modlí sa. A práve tento záber môže byť oveľa dôležitejší, než sa na prvý pohľad zdá. Podľa dávnejších únikov by sme totiž mali vidieť epický moment, v ktorom sa Thor spojí so svojím otcom Odinom a ten mu následne pomôže tým, že vyšle armádu z Valhaly. Thorová scéna, kde sa modlí, do tejto teórie perfektne zapadá. Ak sú úniky pravdivé, dávalo by zmysel, keby sme počas filmu postupne videli Thora, ako sa snaží spojiť so svojím otcom na druhom svete. Takáto veľká scéna predsa nemôže prísť len tak z ničoho nič. Predtým nám Doomsday musí ukázať, že sa Thor pokúša nadviazať kontakt s Valhalou, aby následne Odinovo zasiahnutie pôsobilo oveľa prirodzenejšie. Kamera sa epicky otáča okolo Dooma. Pre mňa sú tieto zábery jasným dôkazom toho, že Doomsday zopakuje vzorec Infinity War. V tomto filme sa sústredili hlavne na Thanosa, jeho príbeh a na jeho motiváciu. A teraz urobia to isté s Doomom. Veľká časť Doomsday bude venovaná vysvetľovaniu Dooma a jeho motivácii, aby sme ho pochopili ako postavu. V tomto prípade sa vlastne musia snažiť ešte viac, pretože Thanos sa pred svojou veľkou chvíľou v MCU objavil už niekoľkokrát. Doom sa ukázal asi raz. Jeho príbeh potrebujú veľmi dobre rozvinúť, inak celý film stratí zmysel a celé sa to rozpadne. Vidíme úplne zničené mesto. Reed chytí Dooma pod krk a hovorí mu: "Urobil si to? Odpovedz mi, Viktor." Toto je určite moment, kedy všetci zistia, že Doom je zradca. Podľa únikov sa film začne tým, že Doom je spojencom Avengers, ale nakoniec ich zradí a odhalí svoj skutočný plán. Thor je veľmi nahnevaný a tak sa vrhá na Dooma. Je to tá istá scéna ako z minulého traileru, ale s väčším kontextom. Doom ľahko zastaví Thorov úder, potom mu vezme Stormbreaker, ktorý odhodí a potom odhodí samotného boha hromu preč do vzduchu. Na konci traileru sa potvrdila ďalšia predpoveď z únikov. Celé to totiž končí tým, že Doom použije svoje schopnosti na oživenie Sentinelov. Už dávno sa hovorilo, že Sentinelovia sa objavia a my budeme svedkami bitky s mutantmi. S týmto kontextom začínajú oveľa lepšie do seba zapadať aj niektoré staršie zábery. Napríklad tento, kde vidíme Cyclopsa ako strieľa tie svoje
laser z očí na plný výkon. Je takmer isté, že ich použije práve proti Sentinelom a podľa toho, čo zatiaľ vidíme, nás tu čaká poriadne brutálny súboj. Sentinelovia majú zelené oči, čo nám očividne naznačuje, že ich ovláda Doom. Tento detail nám však zároveň môže objasňovať aj to, že boli oživení pomocou mágie. A to je dosť dôležité, pretože práve vďaka tomu by mohli byť imúnni voči postavám ako je Magneto. Magneto totiž dokázal svoje schopnosti vždy využívať na zastavenie týchto kovových tvorov. Ak sú však Sentinelovia chránení mágiou, tento raz to pre ňoho nemusí byť také jednoduché. Trailer nám ukazuje aj niekoľko záberov úplne bez kontextu, takže pri nich môžeme zatiaľ len hádať. Napríklad tento, kde vidíme Magneta so slzou v oku. Myslím si, že svet, ktorý Doom zničí, bude práve svet X-menov. Magneto tak pravdepodobne príde o niekoho, kto je pre ňoho veľmi dôležitý. Najviac mi dáva zmysel Profesor X. Úprimne si neviem predstaviť inú postavu, kvôli ktorej by Magneto takto reagoval. V tejto scéne Johnny Storm objíma malého Franklina Richardsa. Nie je tu veľa kontextu, ale vidíme, že Johnny je celkom špinavý, ako by práve bojoval. Tu mám dve teórie. Nezabúdajme, že toto dieťa je v komiksoch hypermocná bytosť, takže tu možno uvoľnil časť svojej moci a Johnny ho musel skrotiť. Preto je Johnny špinavý a upokojuje chlapca. Druhou možnosťou je, že táto scéna je rozlúčkou pred veľkou bitkou. Vidíme Thora spolu s jeho dcérou. Je to jedna z ďalších scén, kde není moc kontextu, ale postavy vyzerajú trochu smutne a skleslo. To ma privádza k myšlienke, že ide o rozlúčku. Love určite nejde do boja proti Doomovi, Thor by ju proste nevystavil riziku. Táto rozlúčka tiež vysvetľuje, prečo má Thor v druhom traileri obidve zbrane naraz. Keďže Love nepotrebuje už Stormbreaker, ten prešiel do rúk Thora a Mjolnir zostáva voľný pre Steva. Vidíme Cyclopsa, ako vstáva zo zeme úplne unavený. Táto scéna je určite po boji so Sentinelami. Myslím si, že po tom, čo odpálil svoje laserové lúče na plný výkon, zostane úplne vyčerpaný. Predtým, než skončíme video, chcem hovoriť o jednom dôležitom detaile. Pred záverečnou scénou s Doomom vidíme, ako vyletí z budovy a pristane bez jediného škrabanca. Najprv som si myslel, že z budovy vyskočil, ale ak sa pozrieme bližšie, všimneme si niečo zaujímavé. Doom prerazí okno chrbtom, čo znamená, že ho niekto z budovy vyhodil von. Niekto ho musel udrieť takou silou, že ho to doslova prehodilo cez okno. Ale kto to mohol byť? Možností je naozaj veľa, ale ja by som typoval Shang-Chiho, pretože už nejaký čas sa hovorí, že patrí medzi tých málo postav, ktoré majú dostatok sily na to, aby dokázali Dooma skutočne zraniť.